Tak dotazy chlapcov tu boli v strede. Na podnet môj sa tu utvoril krúžok boxerský. Veľmi dobre prispel pán Vranovič k tomu, raditeľ školy, vytvoril nám podmienky. Sú tu chlapci, ktorí chodia do školy, ktorí študujú, aby nemal volať omylnú predstavu, že sú tu chlapci z ulici, ktorí nerobá, oni športujú. Je tu veľký záujem o to. Na prvý raz došlo 20, teraz je tu 24 ľudí a vidíme sa zvyšujú. Potrebujeme chlapcov na to od 12 rokov, 14 ročí a do tých 16 rokov, od toho by sme chceli začať. A ostatní, tak jak sa vyvíde situácia, podľa okolností budeme pristupovať ďalším tréningom. Pán Štefánik, chcel by som sa spýtať, je nejaké zápisné do tohto krúžku? Není, je to zadarmo. Chvála Pánu Bohu, mesto chce vytvoriť takú situáciu, aby tí chlapci nemuseli platiť, lebo nemajú na to, sú to študenti, ktorí uční sú tu a nakoniec budú ešte mladší chlapci chodiť od 12 do 14, ktorí možno, že nemajú rodinné také podmienky, aby mohli platiť športovné a tak ďalej. A z toho sa vyvine, pokiaľ by nám mesto nepomohlo k tomuto, tak asi by to zaniklo, ale je to vidieť, že je tu veľký záujem. V ktorých dňoch sa v tejto telocvični na Hviezdoslavovej škole stretáte? Pondelok, stredu a piatok. Je to od 4 do 6 hodín, pravidelné.